Pekný deň želáme všetkým poslucháčom aj divákom. Keď hovorím želáme, tak je jasné, že tu v štúdiu nie som sama, ale spolu so mnou je tu pochopiteľne docent Laco Kužela. Laco, ahoj. Ahoj, ahoj, krásny deň. Kto nás vidí, tak vie, že lekár a imunita sme tu pre vás. A dnes sme tu s podcastom, ktorý sa týka komunikácie medzi pacientami a medzi lekármi. A preto je tu medzi nami aj ďalší hosť, a tým je Ríško Fides. Ahoj, Richard. Ahojte. Dovolím si povedať teda, že si zástupca komunikačnej agentúry, vlastnej agentúry Grape PR. A ďakujeme ti, že si prišiel, pretože my dnes chceme trošku poodhaliť, ako to funguje medzi nami, pacientami a nimi, lekármi. Ja to tak trochu odňa... Dneska som tu v menšine, zistujem. Si v menšine, ale niekedy bývaš aj ty pacientom, predpokladám. Aj som už bol, no jasne. Ale ty vieš, ako sa chovať a na čo sa pýtať. Chcem začať takým príbehom, ktorý je skutočný, je z reality, z jednej ambulancie vyše 65-ročnej dámy, všeobecnej lekárky, ktorej sa rozleteli dvere a vbehol dovnútra veľmi nervózny pán a povedal, že dobrý deň, poprosím vás, je mi toto a toto a poprosím, keby ste mi dali toto a toto. A to je asi taký štandard, s ktorým sa zrejme lekári bohužiaľ stretávajú, ale pani doktorka fantasticky zareagovala, otvorila dvere do korán, vyšla von a povedala, vážení pacienti, dnes tu na pán inžinier ordinuje a on vám povie, čo všetko je vhodné pre vás na vaše ochorenia. Bol to inteligentný pán, pretože pochopil, že proste nebola to dobrá voľba, ospravedlnil sa, ale ten smútok, ktorý asi nastal na jednej aj na druhej strane, sa len tak ľahko nedal zmazať. To znamená, pán docent, môžeš nám povedať, akí sme pacienti, s akými pacientami sa stretávate vy, lekári? Hej, takto v skratke. Momentálne naozaj musím dať ale že obrovskú pochvalu mojim pacientom, ktorí ku mne chodia, ale tí sú, to je iná vzorka doslova, do písmena, pardon za výraz vzorka, ale musím to tak nazvať, lebo moji pacienti tým, že sledujú to, čo hovorím, píšem, čítajú tie veci, tak naozaj prídu pripravení. A to je, my sme už predtým trošku rozprávali o tejto problematike, lebo základom je dobre informovaný a pripravený pacient, lebo to je to, čo urobí ten vzťah v podstate o mnoho silnejší, lebo o čo ide pri liečbe? Pri liečbe ide o to, aby aj ten pacient a lekár mali dôveru medzi sebou. Ak tá dôvera nebude, tak ono to potom nefunguje. Naozaj sú na to neskutočné dáta, kde keď sa to dá a dá sa to odhadnúť, tak tie čísla sa líšia, ale sú niekde na úrovni 25 až 50%, že nie je táto súhra. Keď hovoríš o dátach, ty si známy tým, že si dávaš naozaj záležať na tom, aby sme mali skvelé informácie. Existuje určite nejaký výskum, ktorý nám môže pomôcť v tom, ako sa máme my pacienti chovať, a na druhej strane sa posunieme aj ďalej k tomu, ako by mali lekári. Možno sa bude niečo takéto aj študovať. Jasné. Začneme z tej druhej strany. Lekári. 200 pacientov bolo lekármi, alebo teda v podstate nainštruovanými lekármi, rozdelených následovne. Jedni lekári boli nainštruovaní, aby rozprávali s pacientami pozitívne. To znamená, v úvode vybrali diagnózy, ktoré sú naozaj, nazvime to, že neškodné. To znamená typu nádcha a tak ďalej. Tá skupina 100 ľudí dostala 100 lekárov, ktorí s nimi rozprávali, to dáte, to je výborné. Predpísali im B vitamín v nízkom dávkovaní, ktorý mal v podstate doslova jak placebo. A povedali, tento liek vás zachrání, vy ste vyliečení, to bude dobre. Druhá skupina, lekár takisto vedel, že diagnóza našťastie nie je vážna, ale ten istý vitamín povedal, tu vám dávam niečo, nie som si istý, či to zabere. No viete, neviem ešte s vašou diagnózou, musíme popracovať na tom, a presne výsledok ukázal to, čo aj predpokladáme. To znamená, tí pozitívne naladení lekári mali o 64% vyššiu účasť, nie o 64, oni mali 64% vyliečených pacientov, kdežto tá druhá skupina, že 39%. Takto obrovský rozdiel, len prístupom. Všetko ostatné bolo úplne rovnaké vyšetrenia, rovnaký vitamín dostali a len pozitívny lekár a druhý taký neistý lekár. Tak toto je asi práve platforma teraz pre Ríša. Už sa usmievaš, pretože chceme od teba vedieť, máš skúsenosti, pracuješ aj s mnohými lekármi, aj s rôznymi spoločnosťami, tak možno tak najprv za seba, akí sú teda naši lekári ku pacientom, a určite vieš takisto možno aj konkrétne prípady alebo dáta, ako fungujeme my slovenskí pacienti a lekári navzájom. Tak treba povedať, že ten vzťah medzi lekárom a pacientom v prvom rade je odborne nevyvážený. To znamená, že lekár je lekár, pacient je pacient, a už z tohto pohľadu tejto odbornej nevyváženosti častokrát pacienti prichádzajú k lekárovi v takej tej submisívnej polohe,
a vnímajú, že lekár je nadradený a ja ako pacient som podradený. Uh-huh. Ale ten vzťah by mal byť absolútne vyvážený a partnersky, sú na jednej úrovni. A musím povedať, že túto odbornú nevyváženosť a nadradenosť a podradenosť si v slovenskom zdravotníctve niektorí lekári vyslovene užívajú. Na strane druhej treba povedať, že aby to nebolo len o tom lekárovi, ale je to aj o tom pacientovi, aj to presne ten príklad, čo si Ivetka povedala. Pacienti dnes vo veľkej miere prichádzajú k lekárovi s tým, že si sami určili diagnózu a sami vedia, aký liek im má lekár predpísať. Čiže na tom slovenskom zdravotníctve je to úplne, že od podlahy niečo zlé a ak má dôjsť k zmene, tak treba dôjsť k zmene úplne celého systému. Nie je to len o tej komunikácii. Ale viem o tebe, že už máte nejaké také lastovičky, že už vlastne spolupracujete aj možno s lekárskymi spoločnosťami, ktoré majú ambíciu, aby sa ich pacienti u nich dobre cítili a aby sa ich pacienti vedeli pýtať to, čo teda respektíve vedeli počúvať a rovnako sa opýtať lekára. Mám teraz na mysli tú situáciu, že prečo aj niektorí pacienti odchádzajú mimo jednotlivých zdravotných stredisk? Prečo hľadajú možno tú spomínanú empatiu, o ktorej si ty hovoril, že stačilo len inak povedať, berte tento liek a naraz to pôjde inak? Áno, pracujeme pre rôzne zdravotnícke zariadenia, ktoré sa boria s tým, že im pacienti odchádzajú najmä do Brna. A keď sme ako agentúra zisťovali, že prečo je to tak a či je teda problém v odbornosti toho lekára, tak sme prišli na zaujímavé výsledky, že to nie je o odbornosti, ani o tom, že pacient nemá kde parkovať v Bratislave, ale je to o tom, že pacient sa necíti v zdravotníckom zariadení ako pacient, ako rovnovážny klient s lekárom, že tam úplne viazne komunikácia. A keď prichádza do zdravotníckého zariadenia obdobného typu do Českej republiky, tak tam si zrazu pacient uvedomí, že ten vzťah je úplne iný a že je tam o neho prejavený záujem, že tá komunikácia je na absolútne inej úrovni. Tu možno len potvrdím, že to nie je len otázka možno zdravotníckych zariadení, ale v Čechách prídete do ktorejkoľvek inštitúcie a sú k vám veľmi slušní a milí a možno vás aj radi vidia, aj keď neradi vás vidia, tak sa tvária, že radi a sem prídeš a už máš pocit, že obťažuješ len keď sa chceš opýtať, kde kto sedí. Ale to je zase na inú debatu. Jasne, a na našu imunitu. Vrátim najprv na tú dôveru, o ktorej sme rozprávali, že keď tá není, tak naozaj nefunguje tá liečba, tak to je tiež podporené akože nekonečným výskumom. Momentálne aj urobili, to sa volá, že metaanalýza, že zozbierali 127 štúdií, ktoré unisono jednohlasne povedali, že toto je základom, kľúčom a preto všetky veľké univerzity v Európe začali nejakým spôsobom výuku už u medikov. Vy to robíte fantasticky, lebo tým pádom aspoň už hotových lekárov dovzdelávate, čo je fantázia, tak to má byť, ale my potrebujeme ešte krok naspäť urobiť. No a ten krok naspäť, pokiaľ máme také zákulisné, alebo nie sú vôbec zákulisné, sú veľmi podstatné informácie práve od dekana Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, od pána profesora Juraja Pajera, tak pokiaľ viem, tak oni zvažujú, ak to už náhodou aj nemajú v plánoch, možno vieš trošku viac, že sa skutočne predmet komunikácia s pacientom, alebo určite sa to bude volať inak, ale podstata je dôležitá, začne na fakulte vyučovať. Áno, áno, toto pán profesor zaviedol, teda hodlá zaviesť. Zabádza. A pevne zavádza. Áno, a pevne verím, že sa mu to aj podarí tento zámer zrealizovať do tej polohy, že naozaj od budúceho semestra medici začnú mať tento veľmi podstatný predmet. Pretože vy viete povedať bližšie, lebo to je strašne veľa, kde treba ešte pracovať. Je veľmi pozitívne, že si to uvedomujú ľudia, ktorí pracujú na fakultách. Pre mňa je veľmi pozitívne, že si to uvedomujú už aj regulátor, v tom prípade ministerstvo zdravotníctva, pretože sme pre ministerstvo zdravotníctva pripravovali takú komunikačnú stratégiu k primárnej starostlivosti, teda ktorá sa orientuje na všeobecných lekárov. A aj regulátor si uvedomuje, teda ministerstvo, že je mimoriadne dôležité, aby sme jednak motivovali študentov na lekárskych fakultách, aby prejavili záujem o všeobecné lekárstvo. A zároveň so všeobecným lekárstvom, keďže sme nastavovali len tie štandardy pre všeobecné lekárstvo, je veľmi dôležité, aby na fakulte mali predmet, alebo aspoň jeden semester, ktorý sa bude týkať komunikácie, pretože všeobecný lekár ako lekár prvého kontaktu je ten najdôležitejší bod pre samotného pacienta.
tam vedú tie prvé kroky pacienta do tej ambulancie. Hovoríme o generácii, ktorá bude ošetrovať nás, keď budeme v penzijnom veku, ale poďme možno ešte k tej generácii, ktorá už teraz funguje v tých nemocniciach, možno, že aj už sú staršie. A musím povedať, že je obrovský pretlak na všeobecných lekárov. Skutočne si myslím, že to chce obrovskú sílu zdravia a naozaj aj vôle dennodenne mať možno v ambulancii 50-60 ľudí a pri... Uďme si oprímni, nemáte čas pri 50 pacientoch pýtať sa, ako spíte, ako sa vám trávi. A tento, jednoducho, vieš, čo mám na mysli? Že skúsme pomôcť aj tej generácii lekárov, ktorí sú možno už menej nastavení na to vzdelávať sa, respektíve posúvať sa týmto smerom. Vy ste to zadefinovali úplne jasne. Tu treba celý systém zmeniť, pretože naozaj to není ani o lekárovi, ani o pacientovi, lebo naozaj lekári si uvedomujú, moji všetci kolegovia vedia, že o mnoho radšej by ten čas, ktorý venuje písaniu, agende, neviem čo, venoval tomu pacientovi. Ale žiaľ, nemôže, lebo tak je to nastavené. Ten pacient takisto vie, že o mnoho viac by sa toho lekára chcel spýtať a tam potom môžeme dať nejaké tipy, lebo sú tak už aj teraz reálne tipy, čiže dáme aj praktické rady, to je najmenší problém, ale na konci dňa je to o tom, že nemôže mať ten lekár 8-10 minút na pacienta. Lebo za 8 minút, keď mi dojde tých, takýmto... Prepačte, pre tých, čo zle rozumeli, nie 80, ale nie, 8 až 10. 8 pomočka 10. Dobre, aby 10. sme boli presne, čiže ne 80. To znamená, za ten čas vy ani nestihnete základné veci prejsť. Nie to celú dokumentáciu. Však veľakrát na toto vznikajú napríklad, si zoberme úplne, ja keď som bol ešte na Kramároch, v detskej, to už bolo najprv fakultná nemocnica, potom Národný ústav detských chorôb, tak tej nemocnici sme chceli zaviesť tzv. Translačné kliniky. A vysvetlím prečo. To je o tom, že dieťa má svojho špecialistu pediatra, ktorý s ním a s jeho rodinou doslova ide až do veku 19. roku života. Tak. A teraz tá dokumentácia, ak je to vážna choroba, tak to nám len rastie. A teraz to dieťa, alebo v tom prípade už dospelý, zoberie tú obrovskú dokumentáciu, príde špecialistovi, ktorý má že 10 minút času, mu tam dá na stôl, no a od dneska som váš pacient. A teraz si to nestíhne prečítať. Celý svet už urobil presne tieto translačné klinky, ktoré sú o tom, že ten pediater postupne posledný rok, dva odovzdáva tomu dospelému špecialistovi toho detského pacienta, preberajú spolu, tým pádom vznikne ten vzťah, vznikne tá dôvera, aj tí rodičia vedia a tak toto funguje, lebo to sa nedá proste a opäť sme pri tom, že systém treba zmeniť. Poďme k takému nejakému manuálu, ktorý tí lekári vlastne dostávajú a nehovorím teraz, aby si nám hovoril konkrétne možno nejaké otázky, ale na čo sa kladie taký najväčší dôraz, pretože ten čas je vzácny aj v tej ambulancii, aj pre lekára, aj pre pacienta a možno z toho manuálu vyplynú aj tie otázky, respektíve pre nás úlohy, pre pacientov, ako máme k tomu lekárovi pristupovať a prichádzať. Presne to tak. V rámci tých komunikačných tréningov, ktoré zabezpečujeme pre lekárov, sa sústreďujeme na verbálnu a neverbálnu komunikáciu, lebo niekedy, aj keď ten lekár pregúľa očami, neudržiava očný kontakt s tým pacientom, tak to nie je úplne príjemná situácia v komunikácii. Veľmi dôležité je, že ich učíme, aký je dôležitý tón hlasu. Niektorí lekári sa zvyknú nahnevať pri niektorých otázkach pacientov, zvýšia hlas, ten pacient zrazu sa dostáva do úzadia, to je presne tá submisívna poloha. To znamená, že to sú štandardné komunikačné techniky, ale zároveň, presne ako si povedala, učíme lekárov, aby si vychovávali pacientov, aby prichádzali k lekárovi pripravení. To znamená, že nech si napíše doma poznámky, ak má nejaký gastrointestinálny problém, či mal krv v stolici, kedy mal krče v bruchu, či mal zvýšenú teplotu, aké lieky užíva. Niekedy prosto tí pacienti ani to nevedia. Užívajú spustu liekov a nevedia pacientovi, lekárovi, špecialistovi ani vysvetliť, ani popísať, aké lieky užívajú. To znamená, že toto je veľmi dôležité, že nie je to len zodpovednosť lekára, ale aj zodpovednosť pacienta. Na to sme napríklad pripravili pre pacientov, ktorí trpia Crohnovou chorobou, to je vlastne pánovi docentovi blízke, keďže je gastroenterológ, že sme pre nich pripravili aplikáciu, ktorá je v mobilnom telefóne, ktorá im umožňuje písať si poznámky v priebehu mesiaca dvoch do najbližšieho termínu k lekárovi, kde si presne zapisujú ten svoj zdravotný stav, ale aj také informácie, že chcem ísť na kúpeľnú liečbu, aby som nezabudol, potrebujem od lekára vypísať žiadosť, tlačivo na kúpeľnú liečbu atď. A toto im pomáha, aby si len otvorili aplikáciu a v zásade
keďže vieme, že je obmedzený čas u toho lekára špecialistu, aby tie informácie mali po ruke. No, nech sa páči. No ja len chcem naozaj teraz výzva lekára pacientom. Prosím vás, nehambite sa pýtať sa svojho lekára. Buďte zvedaví a presne nachystajte si doma tie otázky, pretože chápem, ten stres tej ambulancii je už len z toho pohľadu, že dojdem do ambulancie, už to ma vystresuje. Vtedy čo sa stane, zabudám, nepamätám si. Keď to mám napísané, není to žiadna hanba. Zoberiem takýto papier, dám na stôl, poviem, doktore, ja by som od vás chcel toto počuť, ako, prečo, a zároveň tu mám listoček s mojimi liekmi. Fantastické, nám to hrozne pomáha. Ja napoviem ešte za seba. Mňa obrovsky pomáha a každého prosím, aby to robil. Dopredu nech mi pošle predchádzajúce výsledky vyšetrení, pretože ja si to viem naštudovať, pozrieť a už nestracám čas, že takúto hrbu papierov prezerám pri tom pacientovi. Čiže dá sa to, poďme do toho a je to aj vaša strana, aj naša. Áno, ja sa, ak dovolíš, ešte vrátim k otázkam, ktoré spomínal Riško. Ja viem, že my dvaja dávame veľký dôraz na to, keď príde ten pacient s tým, čo ho všetko, čo jedol a ako spal. Takže to je asi... A ako to sú, sa hýbal. A ako sa hýbal. To sú tri ešte také... A ešte ako sa stresoval. A to už stačí. To sa dá nejako odmerať. Jasné. Rozvíjame to. Viem, že tých otázok vám príde na um veľmi veľa, ale poďme späť k tomu. Obavili sme sa tu o tom, že veľmi veľa zlého robia vo vzťahu lekár a pacient aj sociálne siete, ktoré a u nás sa stretávame s tým, že vlastne doktor Google poradí a niekedy aj dokonca podľa môjho názoru už cez obrazovku aj vyoperuje. Je to veľmi nebezpečné a je to asi aj pre tých lekárov nepríjemné, keď my prídeme s tým, že toto, vážený, vlastne ste tu úplne zbytočne. Povedz aj k tomuto, prosím ťa, že čo? Veľmi rád. Tu dám výzvu zase pre kolegov. Pred chvíľou bola výzva pre pacientov, teraz pre kolegov. Ja som kvôli tomu prvú knihu napísal, ktorá mala podtitul, že Búrači gastromitov. Presne preto to, lebo ušetril som sebe doslova tou knihou čas a ešte aj pacientom pomohol v tom, že kto chce nájsť hodnovernú odpoveď na otázku, ktorá ho trápi, tak ju nájde v tej knihe. Inými slovami, všetky tie mýty, o ktorých som počul buď od svojich pacientov, alebo som niekde nejak zachytil v éteri, že toto koluje na internete, tak som ich spísal, OK, otázka a reálna odpoveď na základe medicíny založenej na dôkazoch. Lebo takto to funguje. A keby sme takto postupne všetky odbory, nielen gastroenterológiu, vedeli pomôcť a ten pacient má jasný zdroj, kde odkiaľ si pozrie, tak vie, že OK, tak toto je berná minca. A neklikám na ten internet, pretože žiaľ, vždy sa dozviem v 90% nie úplne pravdivé veci a tá realita proste treba prečutá byť nejakým odborníkom, mm-hmm. ktorý naozaj sa tomu rozumie. Mm-hmm. Sa hovorili sme aj o tom čase, ktorý má vyčlenený lekár pre pacienta. Tu treba povedať, že na Slovensku ešte jedna veľká anomália, že pacienti sa vyslovene dožadujú komunikovať s lekárom, ale priamo ísť do ambulancie. V zahraničí existuje skutočne telemedicína a mnohých pacientov odfiltruje vyškolená zdravotná sestra alebo zdravotný personál a lekár skutočne vidí len tie najzávažnejšie prípady a tým pádom má dostatok času sa venovať takémuto pacientovi. Na Slovensku chceme byť vždy v priamom kontakte s lekárom a čo je úplná anomália, najvyššie postaveným. Najlepšie, keby to boli prednostovia, pretože ten je asi najmudrejší a ten mi najrychlejšie pomôže a najlepšie. Áno, tu sa ja zase musím zastať trošku pacientov v rámci telemedicíny, pretože aj aplikácia, o ktorej si ty hovoril, je z môjho pohľadu pre ľudí 40 a menej. My máme seniorov, máme v našej krajine ľudí, ktorým absolútne robia aplikácie problémy, nevieme ani zaparkovať v hlavnom meste, pretože tie parkovacie služby, aplikácie sú rozdielne a tak ďalej. Chcela som sa trošku zastať a možno aj tým požiadať lekárov, aby naozaj boli takí tolerantní k starším ľuďom. Aj kvôli tomu, že oni naozaj, ten svet ich je taký, už len taký uzavretejší a možno sa veľakrát cítia aj vo súkromnom živote taký odstrčený a teraz hľadajú možnosť niekde, kde sa im bude niekto venovať. Takže možno tá empatia, o ktorej hovoríme, keďže nie sú schopní sa naozaj napojiť a začať teraz cez online s tietou rozprávať. Čest výnimkám sú aj takí, hej, ale vo väčšine je ich menej. Musíme byť k ním tolerantnejší a chápavejší. Páči sa mi to, čo si povedal ešte ty, Lacko, že, a to verím, že ak nás pozerajú ich vnúci alebo deti, že ich naučia, že babi, napíš si, koľko liekov berieš. Babi, toto našťastie robia moji pacienti. Píšu za babku jej vnúci. Je to fantastické. Dá sa toto, chcem povedať. Chcem povedať, máš dobrých pacientov, lebo majú dobrých vnúkov. Lebo nie v každej rodine to tak funguje, ale tá cesta k tomu, aby sme si navzájom dokázali
mali rozumieť, je naozaj o tom, že dnes sme povedali, aké sú možnosti, dnes sme zistili, že sú tie možnosti, dokonca je tu aj prísľub, že sa bude niečo takéto vyučovať a nová generácia lekárov už bude na koni. Chce to zrejme ale ešte okrem toho, že sme sa to tak pomenovali, veľkú podporu aj finančnú a Jasne. Do budúcnosti v rámci ministerstva a teda aj asi časovú. Tak možno si ešte... Pardon, tá finančná, o tej sa odvíja presne to, že v zahraničí ten čas doktora je úplne inak zaplatený ako čas stredného zdravotného pracovníka. To znamená, preto zrátali, tamto išli na to cez financie, že OK, tak toto vie zvládnuť vyškolený stredný zdravotný pracovník, pretože ten stojí systém menej peňazí. Ten doktor, jeho minúta je o mnoho drahšia. U nás žiaľ, keďže minúta doktora je zaplatená typu, neviem už teraz presne, ale úprimne, bolo to pár rokov dozadu, kedy jedno ambulantné vyšetrenie, to je toto, čo hovoríme, že musí si prejsť tou kartou a tak ďalej. To znamená, že keď chcem byť dôsledný niekedy aj hodina, že 5 eur, 6 eur, asi tak, preplacené zo strany všeobecnej poisťovne aj ostatných poisťovní. Potom sme tam, kde proste nechceme byť. Zároveň, keď si spomínala, Ivetka, že mali by sme byť empatické aj k tým seniorom, tu treba povedať ale ďalšiu vec, že opäť z prieskumu vyplynulo, ktorý sa realizoval na Slovensku, že mnohí seniori využívajú čakáreň lekára ako sociálne kontaktné miesto. To znamená, a tu sa znovu dostávame, že systém smrdí od podlahy, pretože ak by sme mali vytvorené denné stacionáre a kluby pre seniorov, kde by mohli zdieľať ten svoj čas a tú samotu s svojimi rovesníkmi, tak by sa nám asi značne odbremenili aj tie čakárne lekárov. Ja ako dieťa, ja si pamätám, moja babka bývala na Kramároch, na Bardošove, čiže ona zbehla doslova a bola čiper na mojej klopem. Nesmiem klopať. Už to mám za sebou. Už som zaklopal. Čiže chcem povedať, že zbehla doslova, že v papučách. Ona bola každý deň v nejakej ambulancii, ale nie preto, že tam potrebovala, lebo si odsedela tú radu presne úplne nadšená. Pritom bola zdravá, všetko fungovalo, ale a čo bolo vtedy, to mi dodnes stáva, lebo mala takú jednu obrovskú skriňu a furt tam nechod. Jedného dňa som otvoril skriňu a že už a 300 liekov vypadlo, lebo všade napísali nejaký liek, lebo to je opäť choroba slovenského oného systému, že dojde pacient bez lieku, nemôže odísť, tak. Čo nekomentujem. A proste mala plnú skriňu liekov. Takže... Dobre, ideme teraz k tomu. Páči sa mi tento príbeh, pretože asi aj takí seniori sa našli dnes v našom rozprávaní. Ako má zareagovať lekár? Ako by mal vo chvíli, keď vidí, že je to vlastne pani, ktorej alebo pán, ktorý si chodí k nám do ambulancie posedieť, v podstate vždy príde s niečím, čo je už dávno diagnostikované, už má aj lieky. Rozum. Ako aby on odchádzal s tým pocitom, že si ho nevyhodil, neobabral, že sa mu jednoducho venuješ, ale aby mu teda trklo, že pozor, už je to nad, čo si dovolujete. Ja poviem ešte takú druhú súku, lebo toto je jedna skupina pacientov, čo často chodí lekárovi a potom sú takí, čo robia, že doktor shopping. To znamená, že striedajú špecialistov s tou istou chorobou. Sú nespokojní. Lebo ten mi nenašiel, tak idem druhému. Ten mi zase nenašiel, idem tretiemu. A tam obidve skupiny v podstate sú v jednom podobné, že naozaj tam treba potom s tým pacientom sa posadiť a mu naozaj vysvetliť, OK, naozaj nie je riešením to, že budete striedať lekárov, alebo dajme tomu to, že tu budeme vám predpisovať nejaké veci, pretože naozaj na toto pomôže. A presne, ísť do nejakého sociálneho zariadenia, kde budete socializovať, nájsť si priateľ. Toto je tiež úloha. Toto napríklad vo svete robia GP-ci, všeobecní lekári. Toto aj, alebo rodinní lekári. My toto, tieto inštitúcie nemáme. Nemáme. Aj to by bola cesta iná. Jasné, samozrejme. Presne, v rámci výuky. Pozná toho pacienta, vie s ním žiť, vie, čo je pre neho lepšie, lebo naozaj sme každý individuálny. Proste nedá sa, že tu máte pilulu a chodte, lebo to vám pomôže. To nepomáha. Čo sa tej komunikácie týka v takýchto situáciách, tak mal by lekár dávať pozor na to, aby ani sestra, ani lekár neznevážil pred ostatnými pacientami v čakárni takéhoto seniora. Veď ste tu boli včera, prečo ste sem prišli, dnes nemám na váš čas, choďte domov. Znovu tu je veľmi dôležité, aby ten lekár s tým pacientom komunikoval v súkromí, aby mu to vysvetlil veľmi emocionálne, triezvo, slušne, aby mu vysvetlil, že ho teda má pod kontrolou, aby budoval tú dôveru lekára, pacienta. Boli ste tu včera, predpísal som vám lieky, všetko je v poriadku, zaberie vám to, dal mu tú nádej tomu seniorovi, že jeho zdravotný stav bude v poriadku. A keď sa bude cítiť zle, tak mesiac, o dva, nech ho opäť navštívi. No pardon, povedzte. Teraz ma napadlo tá nádej. To úplne, akože mi vyplávala.
Nemci urobili takú štúdiu, že ľudia, ktorí čakali na bypass, na operáciu srdca, kedy musia novú cievu dať, a ich podelili do troch skupín po operácii. Jednej skupine, ale že doslova, že nádej, aj očakávania sú fantastické, my sme vám vymenili novú cievu, dáte to, budete žiť plnohodnotný život. Druhým dali len podporu, OK, vymenili sme vám cievu, sme v tom s vami, zavolajte, keď je problém. A tretím nič. Čiže v podstate slovenský systém, ten tretí. Pardon, nie všetci. A teda ten prvý systém, jednoznačne to je očakávania. Ale že po pol roku o 3/4 lepšie výsledky, nič viac, len naliali nádej, vysvetlili tomu človeku, o tom toto je. Znovu sme pri komunikácii. Jasné, jedna vec, že sme pri komunikácii a slovičko nádej, to je hlavná úloha, čo má robiť, že vo chvíli, keď sme dole, ako sa povie, tak by nás malo naštartovať, dostať sa hore. Dosť sme hovorili o lekároch a teraz sa musíme k záveru ešte trošku vrátiť ku pacientovi, pretože ja si myslím, že tá slušnosť a taká tá komunikácia sa úplne stráca nie len vo vzťahu lekár a pacient, ale vlastne v našej spoločnosti. To znamená, už sme počuli, ako sa majú chovať lekári, ale skúsme si na záver zhrnúť alebo povedať možno zo pár vetami, myšlienkami, ako sa máme chovať my pacienti, aby to, čo hovoril Ríšo na začiatku, aby ten vzťah nebol ten, že jeden je nadradený a podradený. Aby sme mali to sebavedomie, že vieme spoločne komunikovať. Aby sme boli rovnocenní partneri, tak nemôže tým pádom ten pacient dojsť a priori s tým, že vykopne doslova tie dvere ambulancie, lebo žiaľ, keď som bol ešte na Kramároch, teraz si opäť spomínam na smutné príbehy, sme tam mali rodičov, čo doslova zapichol nožík do dvere ambulancie, tam musela dojsť SBS-ka. Čo šialenstvo, to proste je, to je pár rokov dozadu, to neexistovalo. Neviem, čo vyvolalo takúto vlnu nenávisti, ale je tu obrovská agresia. A to si treba uvedomať, že naozaj moji kolegovia na niektorých ambulanciách sa doslova boja. Centrálne príjmy večer, to je vyslovene, tam pomaly ochrankár musí stať kvôli tej agresivite tých ľudí. Čiže aj toto treba vedieť, toto treba povedať a takisto treba s týmto problémom riešiť, pretože ja úprimne touto cestou ďakujem všetkým, ktorí to robia, lebo ja priznám sa, ja už by som toto nezvládol. Ja by som toto nerobil. Naozaj, úprimne. Ja. Tak na teba sa upierame v závere. Áno, povedz sa nám. Ako sa máme zlepšiť a zmeniť náš život. Je to veľmi jednoduché podľa mňa. Ja pozerám s dcerou, s 5-ročnou Stelou Bambulku a tam je v jednej tej pesničke, že dve slova v srdci mám pri sebe, ich nosím. To prvé je ďakujem a to druhé prosím. To znamená, že tieto dve slovička čarovné sa vytratili aj v slovenskej spoločnosti. Ako keby sme to nemali zautomatizované. To znamená, ak odchádzam od lekára, poďakujem sa mu za čas, ktorý mi lekár venoval. Poprosím ho, ak ešte mám nejakú žiadosť. To znamená, že toto by tam malo absolútne fungovať. Takto by sme mali odchádzať od lekára. Dnes to nie je automatické. Nie je to automatické. Mali by sme sa s tým žiť. Ja by som ešte pridala jedno slovičko a to je dobrý deň a dovidenia. Teda sú to dve, ale prestali sme aj zdraviť. A ja pridám ešte jedno. Naozaj ten doktor, a všade vo svete je to norma, na Slovensku žiaľ, neviem prečo to nie je norma, ako prvé podá ruku. Dobrý deň, volám sa Láco, alebo Láco Kužela, alebo Kužela, to je jedno. Ale nemusím všetci hovoriť volám sa Láco. Ja môžem aj Iveta. A druhá veta zároveň s tým ide, ako vám môžem pomôcť. To je základ. Tak sa buduje dôvera. Jasne, presne. A to, čo som povedal na začiatku, že je tam vzťah submisívny, nadradený, podradený. Pri takomto podaní ruky k smerom k pacientovi zo strany lekára, bez ohľadu na to, na akej pozícii, búra absolútne bariéry. A ešte možno by som sa prihovorila, že ak si zapamätáte meno tej pacientky alebo pacienta, tak je asi fajn, keď sa otočím a poviem, že pán Fides, tak prišli vám naše výsledky a tak ďalej a tak ďalej. Takže museli mať takú pamäť ako ty. Nie. Ja si myslím, že aj naši lekári, aj naši pacienti chceme vlastne všetci to isté. Chceme dobro, chceme spolu vedieť vychádzať. Takže tebe veľmi pekne s Lacom ďakujeme, že si prišiel na naše dnešné rozprávanie. Ja verím, že práve to, čo sme si dnes povedali, všetky tie myšlienky nám pomôžu k tomu, aby sme sa tešili zo života a dokonca tešili možno aj z návštevy u lekára. Ďakujeme vám veľmi pekne a prajeme vám zdravé trávenie.